ducha, ani vedomec alebo taký, ktorý by sa niečo pýtal mŕtvych. Lebo ohavnosťou je Hospodinovi každý, kto to robí, a pre tie ohavnosti vyháňa Hospodín, tvoj Boh, od tvojej tvári. Skutky apoštolov 13, 8 až 10. Ale sa im protivil Elimas, čarodejník, lebo sa tak prekladá jeho meno, a hľadal odvrátiť prokonzula od viery. Ale Saul, ktorý sa volá i Pavol, zrazu naplnený Svätým duchom, pozrel uprene na neho a povedal: O ty plný všetkej lsti a každej nešľachetnosti, synu diablov, nepriateľu každej spravodlivosti, či nebudeš prevracať Pánove cesty, a hľa, ruka Pánova príde na teba a budeš slepý a nebudeš vidieť do času. A na skutku pripadla na neho mrákava a tma a chodiac dookola hľadal, kto by ho viedol za ruku. Vtedy, keď videl prokonzul, čo sa stalo, uveril a žasol nad učením Pánovým. 2. Korinťanom 11, 14, 15. A nie div, lebo veď sám Satan sa pretvaruje na anjela svetla, nuž teda nie je to veľkou vecou, ak sa i jeho služobníci pretvarujú, ako čo by boli služobníkmi spravodlivosti, ktorých koniec bude podľa ich skutkov. Tu Biblia hovorí o skutkoch satanových a o služobníkoch satanových, a toto sú všetko tí služobníci, ktorí liečia takzvané svojimi nejakými nadprirodzenými schopnosťami, ktoré si privlastnili nejakým spôsobom, ktoré si myslia, že, alebo niektorí to robia vedome, niektorí nevedome, a myslia si, že majú nejaký dar od Boha. Je to úplné klamstvo, pretože jediná legálna cesta do duchovného sveta je skrze Ježiša Krista a nie cez nejaké médiá, nejakých ľudí. A do tohto som sa ja vlastne dostal, pretože jeden priateľ, ktorý bol so mnou v jednotke, vedel, čo sa mi deje, a poradil mi, že má nejakého známeho v Poprade, ktorý by mi akože kvázi vedel pomôcť, a mal to byť nejaký taký v úvodzovkách ľudový liečiteľ. No ja v tom období som nepoznal Bibliu, nepoznal som Evanjelium a vôbec som nevedel, že niečo takéto existuje a funguje, ale topiaci sa aj slámky chytá. Tak som si vypýtal telefónne číslo na tohto človeka, a bol to človek z Popradu, okolo 50 rokov. Zavolal som mu, stretli sme sa, povedal som mu, čo sa mi deje, a tento človek nebol nejaký prekvapený z toho, čo som mu povedal. Po tom všetkom mi dal vystrihnutý obrázok z novín, kde ten obrázok bol v takom umelom obale, ako keby z kartička poistenca, a malo to zicherku, a v strede toho obrázku z tých novín bola fotka a pod tou fotkou bola veta. A povedal mi, že si to mám pripnúť smerom na srdce tou fotkou, a či na košelu alebo na tričko, a mám dookola opakovať túto vetu. Pre mňa to bol úplný nezmysel, že čo tento človek odo mňa chce, ale ja som vôbec nič nevedel o duchovnom svete, pretože duchovný svet je oveľa reálnejší ako aj fyzický svet, pretože Biblia hovorí, že všetko fyzické povstalo na podklade duchovna. Tým, že som tento listoček si zobral a začal som praktizovať, čo mi tento človek navrhol, a opakoval som túto vetu, chodil som s tým 4 dní, dookola som opakoval túto nezmyselnú vetu, a asi na 4. deň sa mi udiala jedna zvláštna vec. Prešiel po mne zvláštny pocit a ako keby to so mňa zmizlo. Ako keby to niekto odo mňa zobral, a ja som si skutočne myslel, že tento človek je nejaký liečiteľ a že tento človek má nejaký dar od Boha, ako to oni prezentujú. Nie je to pravda, pretože prešlo 12 rokov a po 12 rokoch sa udialo oveľa horšie, ale toto obdobie týchto 12 rokov diabol takticky ničil môj život, a poviem ti jedno, chce ho zničiť aj tebe. A ak si navštívil takéto niečo, takéhoto nejakého človeka alebo nejakého okultistu alebo vešca alebo nejakého človeka, ktorý akože prezentuje, že má nejaký nadprirodzený dar, prosím ťa, obráť sa k Ježišovi Kristovi, a na konci tohto svedectva bude aj modlitba spasenia. Je to modlitba hriešníka, kde poprosíme Ježiša, aby prišiel do tvojho srdca, aby sa ti dal spoznať. On príde do tvojho srdca, hoď neviem, akom hriechu si namočený, pretože on potom túži, a on sám hovorí v Zjaveniach Jana 3:20, že hľa, stojím pri dverách a klopem.
a čakám, kto mi otvorí. A kto mi otvorí, budem s ním večerať a on bude večerať so mnou. On čaká na to, aby mu človek odovzdal svoje srdce a Ježiš ti určite pomôže. Po týchto 12 rokoch sa jednu noc udiala zvláštna vec. Jasné, že môj život bol úplne v hriechu, po rozvode a tak ďalej a tak ďalej. A jedno ráno som sa zobudil a boli u mňa deti z predošlého manželstva. Ráno som prišiel do kúpeľne, umyl som sa, prišiel som do kuchyne, boli deti v kuchyni, bol tam dcerka so synom a zobral som nôž, chleba, maslo a začal som im natierať chleba s maslom a zrazu po mne zvláštny pocit. Znovu som začal pociťovať, že niekto vo mne je, ale už to nebol strach z noža, ale bola to nutkavosť dopíchať deti aj seba nožom. Triasla sa mi ruka, zahodil som nôž, vybehol som z domu von a začal som kričať na Boha, pretože som vedel, že to je čosi zvláštne, čosi nadprirodzené a nechcel som ublížiť ani seba, ani deťom. A znovu som začal praktizovať to, čo som robil pred 12 rokmi a začal som znovu navštevovať rôznych čarodejníkov, okultistov. Do toho som začal nakupovať plný dom modiel, svoch, predmetov, začal som sa tomu kláňať, objímať to, prosiť to a zároveň som k tomu ešte aj športoval. Toto všetko Biblia zakazuje, okrem toho športu, a tým, že som toto páchal a nečinil som pokánie a vôbec som ani nepoznal Boha, diabol viac a viac takticky chcel zničiť môj život a zabiť ma. V tom období som žil s priateľkou, ktorá je teraz mojou manželkou a stala sa mojou manželkou hneď potom, ako som počul evanjelium a teda znovu zrodil som sa a dali sme si pred Bohom náš vzťah do poriadku, ale s touto priateľkou v tom období, terajšou manželkou, sme čakali dieťa a lekári diagnostikovali tomu dieťatku, bolo to dievčatko, že nemá obličky a že keď sa narodí, že nie je možné, aby bez obličiek žila. Po pôrode alebo po narodení tohto dieťatka asi hodinu dieťa zomrelo a začali vlastne tie náležitosti s pohrebom a to už bolo vlastne v tom období, kedy diabol znovu ma napadol, to čo som ako spomenul v tej kuchyni, a takisto som do toho aktívne športoval, cvičil a na tento pohreb prišla aj moja sestra, ktorá mi doniesla svedectva na DVDčkách, tak ako som hovoril na začiatku, že pán mi povedal, aby som toto svedectvo zobral a zaniesol k tej pani, tak toto svedectvo vlastne bolo svedectvo človeka, ktorý bol 20 minút mŕtvý. A vlastne na podklade tohto svedectva, ja keď som prišiel domov po pohrebe, som to svedectvo začal pozerať a na podklade toho svedectva som prijal Ježiša Krista do svojho srdca. Ale tým, že som nepoznal evanjelium, nevedel som, že čo sa udialo v mojom vnútri. Hej, cítil som, že sa čosi so mnou udialo, ale vôbec som nevedel, že som sa znovu zrodil, pretože Biblia hovorí v Jánovom evanjeliu v 3. kapitole, kde za Ježišom prišiel v noci Nikodém, to bol židovské knieža, a hovorí Ježišovi: Rabi, vieme, že si prišiel od Boha ako učiteľ, lebo nikto nemôže činiť tie divy, ktoré ty činíš, ak by s ním nebol Boh. A Ježiš mu hovorí: Amen, amen ti hovorím. Ak sa niekto nenarodí znova, neuvidí Božieho kráľovstva. Nikodém hovorí: ako sa môže narodiť človek znova, keď je starý? Či má azda po druhé vojsť do života svojej matky a narodiť sa? Ježiš hovorí: Amen, amen ti hovorím. Ak sa niekto nenarodí z vody a vzducha, neuvidí Božieho kráľovstva. Čo sa narodilo z tela je telo, čo sa narodilo z ducha je duch. Nediv sa, že som ti povedal, musíte sa narodiť znova. Tu Ježiš hovorí o znovuzrodení ducha človeka a to je nadprirodzený Boží zásah, ktorý urobil len Ježiš, a to vtedy, keď o to požiadaš. Pretože z tela sme sa narodili svojim rodičom, ale z ducha sa môžeš narodiť len vďaka Ježišovi a vtedy sa staneš dieťaťom Božím. Tak, jak je napísané v Jánovom evanjeliu 1.12, tí, ktorí ho prijali, dali im právo a moc stať sa deťmi Božími,
ktorí veria v jeho meno, ktorí nie z krvi a z tela alebo z vôle muža, ale z Boha sú splodení. A toto sa udialo v mojom živote, ale tým, že som vôbec nič nevedel o cirkvi, vôbec som nevedel, že sú také zbory na Slovensku a vôbec po celom svete, pretože znovu zrodených kresťanov, charizmatických letničných kresťanov je 700 miliónov. Nepoznal som pravdu, vôbec som nevedel ako ďalej a začali na mňa ešte väčšie útoky, pretože diabol už vedel, že som prijal Ježiša Krista, ale čo je dôležité, že Ježiš ma už nenechal, nepustil ma a Svätý Duch bol vo mne a Svätý Duch už nedovolil, aby ma diabol zabil. Začali sa so mnou diať zvláštne veci, pravidelne začala chodiť ku mne záchranka, lekári, keď ma odviezli, mal som vážne problémy so srdcom, s rytmusom srdca alebo s rytmom srdca a tak ďalej a tak ďalej. A lekári mi nevedeli vysvetlenie tomu, čo sa so mnou robí. A ja som nadprirodzene žil vďaka Ježišovi Kristovi. Ďalej by som prečítal verše z Biblie, z Božieho slova, Jákoba 1, 13 až 15. Nech nikto nehovorí, keď je pokúšaný, že vraj som pokúšaný od Boha. Lebo veď Boha nie možno pokúšať